Z tej nahody časť ruskej tradícii zo rímskeho periodu na autentičný spôsob jedno prikázali ženy zo združenia Bajka zo ruského Kerestura, ženy zo skuda Žatva zo Skocura, jak i mladí zo ruského kultúrneho centru, ktorí boli i iniciatore i organizatore takej fajty manifestácií. Chceli sme mladým priblížiť takú fajtu udruženja, які su boli pratki, tiež tak starších vrátiť do tých časoch. I tiež tak u ramikoch toho zbúvania máme i robotník, ktorý však organizuje môj pajtaš Ivan Kaňuch, ktorý chvíľkovo netu. Keresturskí ženy mladým ukázali, jakže pravia rejteši na tot závod zos Bundavu. Važno, že sú, čim sú, prídu, znači zapamätajú i jeden čas budú pripovedať o tým. Ja povedzme prišla nie za to, že da otrimam tradiciju. Ja rejteši pečem, jak som šo dala, znači romadu roky. Za mne to normalna stvar. I prišla som im zečne ukázať. Sprám najavoch organizátoroch tej žimy u plánu ešte jedny pratky, na ktorých by mali účastovať ruské združenia zo Srimu.